Pozdravím vás všetkých, moje miesto je dodávne skazy tomu nového videa. Dnes si po dlhej dobe zahráme Rocket League, kde už sezóna 8. Čiže môžeme dať prestart. Wow, dostal som celkom limited rocket boost. Wow, equip now. Ukážte mi ho. Wow, ok, wait. Moje veci tu stále ostali, ako vidíte, najviac clean auto, ktoré ste kedy videli. A máme tu halloweenské challenge. Ok. Chcem si pozrieť ten boost, čo som práve dostal. OK. Ale ja som mal toto na orange, presne tak ako vidíte, toto je moje najlepšie kombo. A toto som mal. Takže jo, dnes si zahráme po dlhšej dobe Rocket League. Nehral som to asi tak rok a niečo, čiže veľmi ma zaujíma, že či to ešte budem vedieť hrať. Takže môžeme sa na to rovno pustiť. Máme tu proste aj, máme tu aj Heat Seeker. Tak najprv si dajme nejaké jednavé jednotky. Akože tá hudba je akože dosť otravná, kde sa vypína? Music. Počkaj, ja si to môžem vlastne vypnúť tuto. Ako sa vypína hudba? Takto, dobré. Dobre. Holy moly, ja si nepamätám. Hrám proti Finovi. Let's go. Dobre. No poď. Čiže to ešte pamätám, ako sa to hrá. Skúsim len tak naňho. Dobre, dobre. On vedel, čo idem robiť, dobre. Oh my god, to je tak nepríjemné. To je tak nezvyk. Oh my god, jaký slide dávam. Fake. Počkajte, ja mu dám taký fake. Alebo, dobre, saveol to, dobre. Vie to hrať akože na takého brankára, podľa mňa. Že zatiaľ neútočí. Bro, ja som to nehral tak dlho a on na mňa tryhard, ja to vidím. No tak toto je najviac free goal, aký kedy mohol dostať podľa mňa v živote. Jaj, dobre, tak to bolo celkom dobrý miss. To môžeme rovno skipnúť. Kámo, skipni to. On to neskipne. OK. Dobre. Nestihneš. To by si, na čo robil? To nestihneš. A to už skipol. Na budúce mu neskipnem. No poď, kámo. Pozeraj. Dobre, first touch. Dobre, ide si po to. Dobre. Ja to neviem kontrolovať. Dobre, to by sme mali. Dobre. To bol pekný mis celkom, náhodou. Nehovorí nič. Musím sa to naučiť ovládať, lebo... Wow, on to lívol. Taký dobrý som. Ja viem, že som taký dobrý, ale... Wow. Lívol to. To bol celkom v pohode, Viktory. Akože dosť easy, podľa mňa. Wow, ešte by sme mohli dať jedné solička. Abo, viete čo? Vyskúšame 2v2. Chcem vidieť, akí sú tu tímoví hráči. Mám tu nejakého Mária MVP. OK. Ideme všetci 4 po to a nakoniec aj tak nič z toho. Že by? Tak ne. Tak to ne. Tak ja odám on goal, ne? Dobre, nedal som on goal, dobre. Pohodka. OK. Nej, kamo, to turbo mi neber. Kamo, prosím, potrebujem turbo. Tým je taký múdry, že zobere turbo a proste nejde s tým nič robiť. Je nič. Pretože som tu ja. Clear ball. Poď, nahraj mi to. Center, poď. Let's go. Nice. Počkať, great pass. To bolo clean. OK, to bolo zase. A no problém, my to vyhráme. Mario, my to vyhráme. Bum. No? Nie. Tak nič. Tak toto. Mario. Nice. Počkaj. Kúkaj na ten insane play. Boom. Baraba. Boom.
Brr. Čo, ja sa idem snažiť. Zapínam svoj Rocket League, toto skill. Tak prej ne. Tak... Mario? Mario, help! Tak to ne, ja neviem to hrať proste. Jo, dáme easy win. Mario, hovorím ti to. Easy victory royale. Mario, ti hovorím. Mario, vidíš to? Vidíš to? Ja ti to hovorím. Easy victory royale. Dáme easy victory royale, Mario. Ja v to verím. Ja v to verím. Mario, poď, Mario! Mario! Dám ti great pass. Tak ti nedám great pass, on ťa demolol. Čo je to za človeka? Mario? Mario? Prosím, Mario? Mario? No, škoda. Dobre, ako ste chceli, chlapci. Oh my god. Holy mo... Mario. Nevadí, Mario. Mario, ja v nás verím. Dobre. Sice už trošku menej, ale ja v to verím, Mario. Mario, ja verím, že my to dáme. Ja v to verím stále. Ja neprestanem v to veriť. Mario, ja ti dám taký pekný pás teraz. Mario. Oh my god, sorry. Chcel pekný tam pribehol, som ho nevidel, sorry. Pohodka, toto mám, pohodka. To mám, to pohodka, to je pohodka, to je chill. Mario, musíme dať 6 gólov do minúty, to dáme. Ja v to verím. No, až tak veľmi nie, ale... Mario, poď! Ne, škoda, poď! Mario, ešte máš tam center? No, tak nemáš center už. Nevadí už. Zas demo, kamo, čo si za človeka? Čo v kuse demoluješ? Nevieš to hrať, kamo. Skoro som trafil, poď. Mario, oh my god, what a save. Bro, to... Mario, dáme 6 gólov do 30 sekúnd, budeme... Svetový rekord dáme. Mario, my to dáme. Mario. Ne. Prečo? Dobre, toto už trošku menej verím. Dáme 6 gólov do 15 sekúnd, ja v to verím. Dobre, neverím to, ale to už nie je jedno, dobre. To už nevyhráme, ale aspoň jeden gólik, kebyže... Dáme. Aspoň srdiečko, kebyže tam nemá srdiečko, tak som smutný. Teba verím, nie. Mario, to level. Nie. Mario. Oh, GG. Mario. Ty nebudeš zabudnutý, Mario. Môžeme hrať Heat Seeker. Dajme si Heat Seeker, lebo to je mega dobrý mod. Už sme hre, tentokrát sme modrí, ale máme 100 boostu a tu je nekonečný boost, pokiaľ sa nemýlim. Prosím, kamo, nechaj, ja viem, jak to hitovať. Dobre, myslel som, dobre. Dobre, poď, hitni to, poď. Nice. To som strašne dlho nehral, toto sú dua. Pohodka, chlapče, ja viem, jak to hrať, ja som najlepší. Vidíš to? Tak to sú tria. Tak my nemáme teammatea. Nice, pekný save. Oh, dobre, saveol to. Fú, ešte. Assist, to bolo celkom akože dosť close. Dobre, epic save. Poď, nice. Carlo Dio Matema save. A on, počkaj, on nám tu prišiel enemy. Oh, assist. Zas a znovu. Oh, toto nebude clean. To som už vedel. Ne. Ne, tak to som nič, to už, ne. Ja neviem takto dozadu, ja úplne som to zabudol hrať. Oh, ne. Presne na mne. Poď, že by gol, prosím. Počkaj, ne, on to trafil, kebyže to netrafí. Tak to ne, dobre, tak toto je teammateová chyba, to bola čisto teammateová chyba, však sa pozrite na to. On sa toho dotkol predtým, on kebyže sa toho nedotkne, tak proste... Ja mám nápad. Musty flick. Ohoho! Musty flick? Akože nebol to taký musty flick, ale to bol taký iný, hej? To bol celkom pekný flick. Oh, tak toto trošku pofej. Ne, on ma bumpol. Pripravený? Poď, nedotýka. Prečo sa toho dotýka ten teammate, kamo? On neviem, on je s nimi určite, kamo. On nechápem, čo robí. Kamo, on je úplne na ich strane, ten teammate. Kamo, prečo tu v kuse bump? On je úplne na ich strane, kamo. Dobre,
to by sme mohli mať ten kill goal. A tak ne, lebo teammate. Dobre, počkaj, to stena. Co? Teammate, máš to? Teammate? Dobre, máme už iba 15 sekúnd, to musíme prežiť. A yes, dobre. GG. Už to livujú. GG, kámo, toto sme už vyhrali, kámo. Yes. A ten I killed you, kámo, tak ten je úplne... Ten je s nimi, ja nechápem, že prečo je s nimi. Yes. Easy win. Dáme ešte raz Heatseeker a dúfam, že tam nedostaneme takého cápka, ktorý vlastne pomáhal druhým. Však... Ale jaký trade, neníme... Na to je nič. To je pohodka. Yes, nice one. Ja som nebol... Nič, nie, to je stena, dúfam. Boom. Ja hovorím, toto je tak dobrá taktika. Ja si to len tak kamo, čo robíš? OK, už je to fialové tá lopta, what the heck? Ó, ne! Už bola bielo-rúžová tá lopta. Poď, možno? Možno, poď, možno? Nice, thanks. Backwards goal, to bolo tak pekne dozadu proste. Nice. To bolo clean. Že by? Let's go. To už není chill. To už je chill. To je chill, hovorím. To je chill, ja už to mám vypočítané. Yes, sir! Thanks. Oh, celkom dobrý gol. Tak to dál. Nič, vypočítame to mám. Nice, GG. No, tak pekne som pristal, no. Dostal som aj XP. Nice, to bolo celkom... Zas dobre podorená hra, ako. Na to, že... Teraz to už bolo fair, hej, a mali sme aj viacej gólov. A bolo to celkom aj viac sranda. A mám XPčka. Yes. XPčka a mám aj nové kolesa zasa. OK. Wow. Také červené, so štúrkami. OK, akože toto bolo celkom sranda. Našli sme si Maria, ktorý je mega dobrý hráč, ktorý to lígo. Potom sme hrali z Heatseeker. Oplatí sa hrať Heatseeker, lebo je to mega sranda náhodou. Hlavne keď to hráte s kamarátmi. S ktorými som to ja nehral. No ja viem, ďakujem. Dobre, a ak chcete vidieť part 2 z Rocket League, alebo na streame Rocket League, nezabudnite dať like, odber a napíšte to dolu do komentárov, že Rocket League stream alebo video ďalšie. A nezabudnite like, odber a so zvončekom samozrejme. A koment, že či to chcete alebo nie. A vidíme sa u ďalšieho streamu alebo videjka z Rocket League alebo z Fortniteu podľa toho, čo chcete. Čiže čus.